Takže čaute, som vás pri tomto novom videjku. Toto video bude vlastne o tom, to video bude vlastne, neviem, proste multiplayer video, informačku. No ja som už dal jedno video vlastne na YouTube, už vlastne 2, no ale z Minecraftu, ale nie je to veľmi dobré a akože dal som to tam, len čakám, kým mi to príde. A zatiaľ si môžeme ísť dať, kde zohnať jedlo, lebo sme hladní. Už ani jednať si nebudem, či skákať, pardon. Je to učík. Jedna rána. Mám tak minúte. No a do komentárov mi napíšte, už mi písal jeden človek, no neviem, koho mám nazvať, akože, lebo ja som tam dal, že ako si dať na YouTube videjko, ako si to pozrite. No a on mi napísal, že mám natáčať aj Minecraft, takže budem natáčať Minecraft, keďže vás to chcel som natáčať pôvodne aj. Chcel som pôvodne natáčať aj Counter, ale nejako mi to grafika veľmi nedovolí a nedá sa mi natáčať Counter, lebo ja mám teraz taký Counter, že úplne iný ako z Gamesites. Určite dám aj návod, ako si stiahnuť Counter, aj z Gamesites, aj nie, ale z Gamesites je to ľahké, to iba napíšete musím sa vykoktať. gamesites.cz a napíšete Counter-Strike 1.6. Budem home. A píšte mi aj, že čo by som s tomto mal robiť akože v Minecrafte. Ale ideme sa pozrieť, počkajte, dáme si tam dáme si tieto veci. Mám tu aj toto, počkajte. Možno už viete, čo to je. Áno, je to mapa. On tu si nejdem brať, ani toto si nejdem brať, keďže zomrem. A zoberám si pár jablok. 6 mi stačí. Dobre, a ideme. Warp. No a chcem vám upozorniť, že toto videjko bude mať možno 10, možno menej minút. No a chcem to stihnúť všetko, nikto tu není. Lebo teraz kúknite, koľko ona je ľudia. Tak to je ako parkour. Nedobre. Bo ja som tvrdko ešte hral Counter a Countery sa zohýna inak ako v Minecrafte. Ja to vždy mýlim. Nebudem skákať. Tu už neviem to preskáčať, možno, že vy by ste to taktori preskákali. Ja to veľmi nie som. Potom IPčko vám nedám do popisu, iba potom vám ho môžem dať do popisu, ak vás to bude baviť a so mnou by ste si chceli taktori zahrať, tak vám dám do popisu videjko a môžeme sa potom dohodnúť. Dúfam, že ma dobre počujete. Že mi to
trošku neblúbne mikrofón. Sorry, že... Ty vole, sorry vážne, že akože veľmi mi rozprávanie nejde. Takže radšej ani rozprávať nebudem, musím sa to ešte trochu naučiť. A teraz pred chvíľou som začal dávať na YouTube videá. Nie. Ty vole. Dobre, ideme home. Budem to možno natráčať aj s mojim bratrancom. No a ukážem vám, že dáš to, pretože to si stávame izbu. Tu máme taký balkónik. Že hráme na serveri, tak iní majú domy. Takéto, toto je môj bratranca izba, toto je postel. Mám veci, to je všetko moje. Ideme dole. Tu sú kolanice do jeho starého domu. To je jeho, to on si urobil, aj toto všetko. Tu máme podlahu, nie tu máš tam máme farmu, nie tu akože, neviem, či sa to hodí, ale tak pohode. A tak to vyzerá na celý dom. Neviem, čo tam tá hore stavba mala znamenať, ale tak pohode. To bol môj starý dom. Kebyže pýtate sa, prečo ho mám takýto aj hore, tak lebo mali sme tu lávu, tak som si ja také robil, tu mal schody hore, schody. Mám tu aj resku, lebo ak vidí vode, tak v vode v čete vám píše, že veľkomeniko, no akože, že som vstúpil do mojej resky. No. To je môjho bratranca starý dom, on tu už nič nemá, mal tu snehuliakov a takéto veci. Toto tu on vykopal. Neviem ešte, čo by som vám také mal ukázať. Kľudne mi napíšte do komentárov, čo by ste si to video mal 7 aj za čo minút. To budem končiť. Určite už som natočil aj jeden vlog, len som ho ešte nedal na YouTube. Natáčam, keďže sa pýtate na mobil. No a týmto videom by som chcel, aby ste si kúkli aj našu skupinu s mojim kamarátom. Skupina sa volá Deep Boys, ale ak nechcete, nemusíte. Máme tam už asi 3 alebo 4 videá. Je to vlastne o tom, že my tam máme dva, ako stiahnuť a ako nainštalovať. Ako stiahnuť a ako si nastaviť Bandicam. A potom tam máme ešte on, čo s svojou sestrincou hrá jednu hru, takže kúknite si to určite. Ak vás to vôbec bude baviť, ale to asi pestuje. Zratranec takéto. A mama ho prekvapilo, lebo nebudem spomínať koľko má rokov, ale nemá moc veľa. A takéto už robil. Alebo že takýto dom, myslím. Alebo vôbec, že ho to napadlo. Ale ináč sa hrozne divím, lebo bratranec, on to hráva skoro od malička. A už je v tom taký dobrý, už niektoré veci je lepšie ako ja, čo to hrám už asi 5 rokov, či koľko Minecraft. A bol taký vtip a Minecraft, ak som to zle vyslovil, sorry, hej, že vlastne oni si robili z Minecraftu srandu a z tých, čo hrajú Minecraft, si s nich robili srandu a také im hovorili, že Minecraft, vyhrávate Minecraft, chce malé deti Minecraft. Takéto im hovorili. Trápne to bolo trošku, a ja som teraz trošku trápi, tak sorry. Už to má 9 minút, takže za chvíľu to musím ukončiť. A už to aj musím ukončiť, takže vidíme sa na budúce. Čus. A nepíšte mi prosím vás do komentárov, že opakujem s tým čus a takéto veci, hej? Prosím. Takže, čaute. Tinky, bom.